Povinná fotka? No dobre. Pán premiér, môžeme sa spýtať, čo hovoríte na kritiku pána poslanca Zálu? Že by sa malo vedenie Smeru vymeniť? To je blbosť? Jaká blbosť? Váš europoslanec, chce, aby sa vymenilo vedenie... Prosím vás, neotravujte, tu sme pri žarte, neotravujte. Majte prosím aspoň trošku úcty týmto ľuďom, ktorí sa na rozdiel od vás narobia ako hovedá. Dobre? Majte k ním úctu a neotravujte s tým. Robert Fico už niekoľko mesiacov neodpovedá na otázky novinárov, zvoláva niečo, čo mu hovorí, že tlačové vyhlásenia, čo nie je tlačová konferencia, iba predstúpi pred novinárov, povie si, čo chce, odíde. Väčšinou to trvá iba pár minút. Toto je práve tento prípad. Robert Fico si zavolal novinárov na tlačové vyhlásenie, ktoré súvisí so žatvou. My sa premiéra ideme spýtať, kedy sa odsťahuje z bytu Ladislava Bašternáka, kedy odstúpi minister vnútra Robert Kaliňák a čo hovorí na to, že jeho europoslanci si myslia, že by sa malo vedenie Smeru vymeniť. Ja neviem, vy ste tak opatrne narábali so slovíčkom regulácia. A čo? Čo je na tom zle, keď predsa každý rozumný poľnohospodár a ekonóm plánuje. To bez toho to nemôže byť. Ja hovorím, že je v Európe ťažko priateľné slovíčko. My by sme boli za to. Tá voľnosť je obrovská, veľká. Ja k týmto pánom, k tým mikrofónom už nemám žiadny rešpekt, vy ešte máte, takže ja môžem povedať, že regulácia je úplne normálne slovo. Najmä som pracovnom zrejme k nejakým zásadnejším zmenám smerem. Pán premiér, pán Kaliňák sa stiahne z podpredsedníckeho postu? Na pole k bratislavskému Volkswagenu prišla s premiérom a jeho asistentka Mária Trošková. Pýtali sme sa jej, ako sa dostal jej elektronický podpis, alebo teda podpis jej počítača na odpoveď maséra Kostku, ktorá išla médiám. Išlo o to, že Všeobecná zdravotná poisťovňa platila obrovské sumy jeho masážnym klinikám. Tie boli výrazne vyššie než iným klinikám a nakoniec sa ukázalo, že pán Kostka je masérom viacerých činovníkov Smeru. Chce sa pani Trošková spýtať, že ako to bolo s tým e-mailom, s tým tlačovým vyhlásením pána Kostka? Prepačte, nie som verejný funkcionár a nebudem sa vyjadrovať médiám. Nechajte ma na spôsobne. Môžete nám povedať, že v čom... Pani Trošková, vy ste štátny radca. Nemôžete nám odpovedať, že ako ste dostali túto pozíciu? Čom radíte pánovi premiérovi? Pán premiér, prečo nemávate normálne tlačovky a neodpovedáte nám na otázky, ale iba nejaké tlačové vyhlásenia už mesiace? Kde je pani riaditeľka? Pani riaditeľka sa stratila, kde je? Sa sa naplašila novinárov. Pán premiér, nemôžete nám odpovedať na otázky? Pán premiér, prečo sa vyhlasenie to robia ľudia? To musíme ale rýchlo zjesť. Áno, treba. Ďakujem vám všetko dobre. Ďakujem. Všetkým želám ešte raz. Ďakujem. Ďakujem. Do videnia, všetko dobre. Ďakujem.